Dnes uvidíte, čo sa nachádza v mauzoleu Jozefa Schreibera, čo je napísané na stenách v parku a aké smetné koše v ňom sú. Ale taktiež mnoho ďalšieho, tak poďme na to. V parku je aj takýto kostolík a takáto cedula je pri ňom. Lenže vo vnútri nič nie je, čiže nemá cenu tam ísť aj po rekonštrukcii. Ďalšie je tu takýto náhrobok bez hlav. Trochu strašidelné. Mauzoleum síce teraz preskočíme, ale následne ku koncu si ukážeme aj čo v ňom je. V parku možno vidieť množstvo zvierat, napríklad aj ako túto veveričku. Ako možno vidno, pomaly sa blížime k chrámu Minervy, teda bohyne. Tak, poďme bližšie a povedzme si niečo viac. Už som pri ňom a tu na vás čaká, ak chcete niečo vedieť o ňom, takáto tabuľka. V tej tabuľke sa píše niečo o tej Minerve, ale taktiež je tam napísané, a možno, že sa to aj stalo, že socha, ktorá tam bola rozbitá po prvej svetovej vojne na to, ako sa ľudia tešili, že skončila. No, vojna všetko zničí a zoslavia aj ľudia. Taktiež je tu množstvo nápisov a grafitov, ako tu, hlavne aj tu. Teda, ale poviem vám, mnoho ich tu je. Taktiež nájdete tu aj pekné stromy, ale aj vyrúbané. Trochu ďalej po ceste sa môžeme dostať k ďalšiemu zaujímavému miestu. Tu nás sú tieto betónové blbosti a nedalo mi na ne nevyskočiť. Krása. Aká len je tá príroda krásna. No, ale my poďme teraz ďalej. No, po prírode tu máme niečo nie až tak prírodné a to je táto tu hupačka. Možno ju zle vidno, ale táto hupačka bola už niekoľkokrát policajtmi daná dole. Presnejšie 2. A za každým ju tam niekto dal. Hupačka je známa tiež tým, že sa tu stáva mnoho úrazov a preto sa ju neodvážim vyskúšať. Aj keď mohla by to byť sranda. Nakoľko k nej vedie rebrík po vedľajšom strome, taktiež ťažké sa na ňu dostať. O chvíľu som trochu podišiel a prehlásil som, že toto je najlepšia atrakcia. Je smetný koš. No, kúsok je tento stromček, ktorý má asi veľa toho. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. No, o tejto tiež čo si píšu. Kokšo. Cementár. A tam majú fajnový cement. Som ti pozriem. Tam hore možno to nevidno, ale je to taká solana, hej. Aby to držalo. Ja sa nedivím, že tam sú. No, tak. To je nič moc. Ideme ďalej. Keď som podišiel trochu ďalej, po tomto kúsku cesty, bola tam táto brána, ale taktiež ďalší smetný koš. Takže ďalšia atrakcia. Tu vidieť mauzoleum a podľa mňa super čas si povedať, čo je v ňom. No, čiže takto vyzerá zvonku a my sa teraz ideme pozrieť, čo je vnútri. Ako môžete vidieť,
Sice trochu rozmazaný zatiaľ. Dostať sa tam síce nedá, ale mobil sa dá prestrčiť. Nič tu je nevidno. Až na nejaký, ako keby oltárik. No, skúsim dať lepšie kameru. No. Vyzerá to tu ako malá kaplnka. A nič tu také zvláštne nevidno. Až na jednu vec som si všimol. Tam je cedula. No, na tej ceduli bolo napísané iba niečo o nejakej atrakcii alebo tak. No my poďme ďalej k tejto bráne. Tu je tá brána, je zase nejaká tabulka k nej. A tuto sú super schody. Čiže ideme zbehnúť dole. Raz, dva, tri. Strašne mi šuštiali drobaky v kapse. No poďme ďalej. Vidno tú lužnú časť parku, teda samé močiare. To drevo je celkom nové, no aj napriek tomu už dosť zničené. Po kúsku cesty sa takto dostaneme k raz cesti a tuto je aj studnička. Zvel. Ani to vyzerá krajšie na obrázku, než to je. No tu je kverko. No. To ma je zaujímavé. Ale aspoň je tu most. Predtým tu bola taká doska. No, ale dokedy tu bude? Dobre. Samozrejme, pobehať si po dreve bolo treba. Môže byť. No, čo tu je také? No, to by asi aj sedelo, no. Hen sa mi to páči. Tak, nesme. No. Je tam pekné. Kmeň. Kmeník. No. Bolo. Teraz to vysoko. Zjem. Jablíčka. A tu zase ďalšie čudo. Drom. Nej. No. A čo to je? Prekonie. Keby sme sa trochu zabehli. A nie, kasne. Kasí k ďalšiemu čudu. Ďalšie čudo na tabulke. No a sme pri ďalšom. A toto nechápem. Ja už chápem. To mi beha po terase. Tu ale hen ten strom vypadá ako si divne. Pojeme k nemu. Nice, stromček. A čudo na ňom. Poznám vedieť, čo to je. Ale strom pekný. Čo to je, prepáne? No to je jedno. Je tu ďalší čudo. A drevo. Zahrám si skákačku. Nice, hrdza v skle. Alebo sklo v hrdzi. To je jedno.
chodník. Aha, bokci. Skakačka. Ty, a to tu odkedy? Som nevedel, že v parku rastie elektrina. Asi. A stran strede cesty. Našek, ako cesta mohla ísť okolo. Ale stromne to nevadí. Zabehneme si ako koníky. Zabehneme. To si zapnem bundu. Čiže o chvíľu. Čo som povedal, to som aj splnil a šiel som si zabehnúť. A ľavičky. To sa tak. To chce pravda. Je to takú zlo. Kto by promína ihrisko? Šmíkalka! Na ihrisku som sa šmíkal. Šmíkalka! Šmíkalka, šmíkalka! Šmíkalka! Odhúpal. Húpi. Hej, kaštielik. A pohral. Následne som sa vybral k kaštielu. No to je jedno. Zaujímavé, ale sme zaujímavé. Ďalšie koše. Schválne, či mám ešte dačo. Ja vždy budem mať. Ja mám. Po 15 centov vyhodených. Za to bych si kúpil. Či si nie do babety. Ten nádherný kaštielik. To musím behať dookola. To je tak špeciálne, ne? Tak chcem na to sadnúť. To vyzerá 1000 drotov. Či, to je jak pružina. No, skôr to tak vyzerá, než sa cítiť moc také pružinovité. Skôr tvrdé. Už som mal aj pohodlnejší. A toto je také pekné. No toto predsa pekný kaštiel s peknou prírodou okolo a taktiež zaujímavou fontánou. No, ďalšie laviciek, hábadzej. Tam ihrisko. A tam Batmani. To nič. Ha, hen kuzlo sklené. A také reklamy, no to sú vše. Ty, ale košov tu je hodne. Aj lavičiek. To stačí prejsť 2-3 roky, už mám ďalšiu lavičku alebo koš. No toto zaujímavé. Popravde, každý mi niečo podobá sa. No, schválne, že čo na čo. To druhé od fotu vyzerá jak hlava nejakého vtáka. No. Alebo odtiaľ to skôr jak kôň. No neviem. Toto je nejaká obyčajná gula popísaná. Toto je čo? To isto včela. Ďalšie čudo. Hej, a to hore to vyzerá jak jazyk čerta. Alebo hada. A len to jak satelit. A toto to je pekné. A hodiny tam boli. Už nie sú.
Pekný kostol, no hej, nie kostolík. Tu niekto nevie, kadiaľ sa chodí s autom. A tu ďalšie čudo. Dá vidieť tam tak. Norbert Kriedl. Pôsobil v Lednických rovniach v období pred druhou svetovou vojnou. Následne som sa vydal na cestu ďalej. A tak ideme dole. Smerom na námestie. Tam vyšli sú skvárne. Chcete vidieť. No, tuto takéto jazierko. No škoda, že v celom parku je zákaz chodiť na bicyklu. Kačka. Neptún, alebo kto to je. Ja, lampy, každá iná. A všetko vyzerajú jak lízatka. To také pekné lampičky. Keď sa tu nemôže ísť bicyklami, tak tu dajú pranie parkovisko. Tak aj tak sa dá. A cez park sa dojde ako s krátkou. Aspoň niečo. Ďalšia cudná skrytenka. Riečka. Domček bez domovcov. Brána, ktorá bývala zamkla. Dá sa ísť na ihrisko, ale počkať. Zákaz jazdu na bajku a kolo bežke. A Iru, či čo to? Lednica. A zase tu, čo si píšu. Poriadky, šajlen. Jaj, no to rieka lednica. Horí. A kde je jaký Tomáš? Počkaj, čak to je tuto. Kde to tu? No, je chytrý. Rytier, toto Tomáško. A tam, kanál. A tu Tomáško. To pozriem zblízka. Tu rytierko. Asi sa tu. Máš. Rytier. Rytier je ako to? Tomáš, no? No to je jedno. Tu bola tyčka, zasedy. Ani vodka. A týmto by sme to mohli ukončiť. A tak s Bohom. S pohľadom na skvárne a Tesco.